Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Dnes ráno ma pri čítaní najnovších správ zarazila správa o pokuse o zabitie na Donalda Trumpa. A už samozrejme aj mediálna mašinéria sa rozbehla. Opäť prirovnávajú atentát na Donalda Trumpa na atentát na Roberta Fica. Vlastne on si to podľa našich médií a svetových médií spôsobil sám svojou retorikou. Idú ospravedlňovať neospravedlniteľne, vytvárajú narratívy, falošné narratívy, že vlastne ten strelec bol priaznivcom republikánov. Republikánov? Naozaj? Nie tak náhodou sa neobjavilo na sociálnych sieťach, že ten atentátnik, údajný strelec, bol privržencom Joea Bidena? Aj vidíme spoločnosť, že v Amerike je veľmi rozdelená. Neviem, čo si vymyslíte o tejto smutnej správe, že do politického boja sa vťahujú aj olovené guľky. Je to veľmi smutný precedens vo svete. To je proti tretej svetovej vojne, musí byť odstranený. To je celkom na hlavu postavené. Ešte sa chcem vrátiť, priatelia, späť k Petrovi Pellegrinimu, ktorý sa zúčastnil na rozlúčke Stoltenberga, ktorý samozrejme, vojnová retorika bežala na plné obrátky. Peter Pellegrini povedal Zelenskému, že oni na Slovenská republika nebude posielať zbrane, ale vidíme pravý opak, priatelia. Súkromné firmy posielajú muníciu na Ukrajine, ale štát sa zbavuje zodpovednosti. Oni vlastne nedali žiaden súhlas, zo štátnych nepôjdu zbrane, ale súkromníci môžu. Samozrejme, Ukrajine pomáhame aj vo sfére energetiky, elektriky. Posielame im niekoľko gigawattov elektriny, čo pre tak rozbitú krajinu je síce veľká pomoc, priatelia, ale dlhodobo je to neudržateľné. Kto to vlastne zaplatí? Ukrajina? Asi ťažko. Ukrajina už je len doslovne krôčik od vyhlásenia bankrotu. Ak teda už neprekročila tú čiaru bankrotu, ktorú umelo oddialujú pôžičky, dary západných krajín, hlavne Európy, Európskej únie. Dokedy toto chceme sponzorovať, priatelia? Dokedy budeme trpieť drahé ceny energií, benzínu, elektriky? Je toto podľa vás normálne? Tak len toľko, priatelia. Komentujte, vážmite o Pepe.